Basketbalový turnaj chlapcov z krajín Vyšehradskej štvorky sa v polovici júna konal v Michalovciach. Sú tu 4 družstvá. Družstva domáce, samozrejme, potom družstvo z Egeru, družstvo z Přemyslu v Poľsku a družstvo z Užhorodu. Sú to chlapci vo veku U13, to znamená narodení 2011 a mladší. Práve v hlave dlhoročného basketbalového funkcionára a trénera mládeže Laca Janošova skrsla myšlienka usporadúvať takúto priateľskú trojdňovú súťaž pravidelne. My sme tieto turnaje začali robiť pred 20 rokmi a dohodli sme sa na otvorení haly v Krosne v Poľsku s pánom Blaškovským, ktorý zastupuje Poľský basketbalový zväz, že budeme robiť tieto turnaje pre mládež. A už to funguje 20 rokov. Vždy sa dohodneme, kto ktorú kategóriu bude robiť, lebo môže sa stať, že niekto nemá v tej pyramíde akurát toto družstvo, takže robíme to, ktoré mu vyhovuje. Zvyčajne podľa dohody klubov sa chlapci stretávajú na turnajoch v termíne júnovom a septembrovom, teda na konci a začiatku školského roka. So silnými súpermi z Maďarska, Ukrajiny a Poľska sa pobilo aj domáce družstvo 1. BK Michalovce. Týchto chlapcov trénuje moja bývalá hráčka Zuzana Maľuková. Sú to chlapci, ktorí prakticky ešte dlho nehrajú basketbal. Je to prvý alebo druhý rok ich činnosti a stretávajú sa s klubmi, ktoré už 3-4 roky fungujú v tejto kategórii. Koho tipuje dlhoročný tréner za favoritov? Jednoznačne sú to Poliaci, pretože oni majú výber svojho kraja Podkarpacie. Majú chlapcov, ktorí sú sústredení na internáte a existujú v týždňových intervaloch. Čiže tam tá ich kvalita je neporovnateľná. Výborní chlapci sú aj chlapci z Užhorodu, pretože sú to zástupcovia športovej školy. Je tiež špecializovaného projektu na výchovu športovcov. Podujatie patrí k prvým na Slovensku, kde sa začali stretávať v rôznych kolektívnych športoch krajiny V4. Čo to dáva týmto mladým ľuďom zúčastňovať sa práve takýchto medzinárodných turnajov? My prakticky uvažujeme o dvoch rovinách. Jedna je športová, to je jedna časť. Druhá časť je spoločenská a najlepšie to vidno, keď sa stretávajú chlapci, pokiaľ sú vonku, stretávajú sa večer na internátoch s tými svojimi protihráčmi, ako spolu fungujú, ako sa vedia porozprávať a kamarátske vzťahy sú tam. Michalovčania sa oproti ostatnému turnaju v Přemysli opäť o niečo zlepšili a bolo vidieť viac bojovnosti a nasadenia v zápasoch. Víťazom sa stal podľa očakávania výber Podkarpacia. Toho v závere turnaja nečakanie potrápil domáci výber, ktorý napokon skončil 4. Najbližší turnaj sa uskutoční v septembri v maďarskom Egeri.